Po sobotnejšom úspechu našich chlapcov Tomku a Čaradu, kedy sa dostali až do finále, v nedeľu nasledoval pád. Chlapci ako družstvo spolu s Mihálikom a Valkovičom na prvej českej lige nazbierali len minimum bodov. Skončili ako poslední. Do nedávna sme mali problém, že koho vôbec nasadí. No, teraz už musíme robiť tak, aby sme urobili ten najlepší výber. Teraz to bolo samozrejme na trénerovi, ktorý si povedal, stanovili sa jasné pravidla už pred pretekmi a v podstate už dá sa povedať to včerajšie zranenie Patrika Búriho vlastne ho dostalo von zo zostavy. No a David sám sa vyjadroval, že po včerajšku mal toho došak, je to 14-ročný chalanisko, takže ktorý začína. Tak potom tá voľba nakoniec bola taká jasná, dá sa povedať, a ja nemám čo lutovať, myslím, že ani tréner neľutuje. Sú to preteky, na ktorých sa majú chalani vyjazdiť, na ktorých si majú schuti zajazdiť a nepreteká sa o svetový titul. V 12 jazdách a ďalších troch výberových jazdách, kde týmy vyberali a nasadzovali najlepších, zbierali body 4 týmy po 4 jazdcoch. Okrem Speedway klubu si v nedeľu prišli do Žarnovice zapretekať z Markety Praha, AK Slaný a AMK Zlatá prilba Pardubice. Karta išla Čechom. Taktika bola to, že som mal dobrého náhradníka, Suchánka, a že som mohol meniť teda za jezdce slabší a tým pádem mi to vyšlo. A čakali ste taký dobrý výsledok? No tak, nečekal, čakal som, že vaši jezdci, čo sa týka Žarnovice po včerajšom výkonu, že dneska to vyhraje a ma sklamali teda. A sklamali všetkých. Janko Mihálik nedoniesol do týmu ani bod. Adam Čarada 2 body, Jakub Valkovič 7 a Michal Tomka 8 bodov. To všetko stačilo ale len na posledné miesto. No, dneska musím povedať, spokojný nie som. Pretože včerajšie výsledky a včerajšie úspechy našich pretekárov boli absolútne iné. Je pravda, že sa trošku zmenila dráha. Nestačili sa chlapci na to pripraviť psychicky a hádam ani motorkami. No, urobili sme po tej taktickej stránke, čo sa dalo. Trošku nás prenasledovali technické závady, tam mal Tomka dva razy problém, Čaradový raz praskla reťaz. Potom mal Čarada ďalšie problémy s motorkou, dve jazdy musel vynechať. No a tak sa to ozrkadlilo aj na tom bodovom zisku. No. Čakali sme dneska lepšie výsledky. Lepšie sa darilo českým týmom. Markéta Praha s 23 bodmi skončili na 3. mieste. Obod viac získal klub AK Slaný. No a víťazom prvej českej ligy v Žarnovici s 26 bodmi sa stal automotoklub Zlatá prilba Pardubice na čele s Tomášom Suchánkom, ktorý priniesol do týmu najviac bodov, pretože vo všetkých svojich jazdách prišiel do cieľa ako prvý. Tak počasí vydrželo, dráha si myslím, že bola docela dobře připravená, proti co jsem slyšel, jaká byla včera. Závody se vyvedly, nebyly žádný pády, všechny ve zdraví, takže dobrý. Čakali jste takýto dobrý výsledok pro váš tým? Tak čekal jsem ho trošku lepší a vlastně ještě nám tady chybí Hinek Štychauer, takže o to jsme byli oslabení, ale nějak jsme to dotáhli a docela to vyšlo. Plochodrážna sezóna v Žarnovici sa ešte nekončí. Fanúšikovia majú pred sebou ešte dvoje preteky. Tento mesiac to bude Zlatá prilba SMP a budúci mesiac Slovensko versus Ukrajina.